A o rok a pol uvidíte šokov úsmev. Ó, oh, ako dar. Aj Roman Pomajbo bude závidieť. Presne je, tak. V tomto pravda. Momente sa len jemne vraciam ku svojim stand-upovým časom. Ak počujete sikavky, tak sú tam naozaj. Je tam kazítko, a nie? Je to. Ale Šoko, trošku. Ty už si taký posledný Mohikán, lebo ja mám pocit, že už všetci sme si tým prešli. V 44 si začať rovnať zuby. Ja teraz to je počet. Do truhly to budeš mať akurát. Ale to sa niečo v celom živote muselo stať, nie? Keď si začal. Stalo sa, dlho som rozmýšľal a v jednom momente som povedal, že dobre. A oni povedali, že bude to lepšie, tak ja som povedal, že toto ja potrebujem, aby to bolo lepšie. Jurko, a tam sa normálne ty, keď máš tam povedzme, ako si obedoval, dajme tomu, ja neviem, kuracie pečenky, tak to tam ako trošku stále sa zachytí? Alebo... Ide o to, ako sa venuješ hygiene, je dosť dobre možné, že to nájdeš aj o 2 dní. Ale nie, no tak je to proces, lebo musíš si to dať dole, aby si mohol prijať potravu, vyčistiť zuby, zaznaložiť. Tak... Je to aj taká redukčná dieta, lebo si dvakrát rozmyslíš, či to ideš si vybrať. Že... Ja teraz držím 3 diety zároveň, lebo jedna mi je málo, z nej sa nenajem z jednej, tak držím 3 zároveň a som okej. A ešte bol výborný Robo Jakab, ktorý si myslel, že krabičková dieta spočíva v tom, že zješ krabičky a zvyšok si doobjednáš v reštaurácii, proste, aby si nebola... A preto tak dobre vyzerá. Možno aj takých, ktorým prinesli krabičkovú dietu, oni to vždy na 3 dni a spráskali to na raňajky a potom sa pýtali, no a na obed? Čo? A poznám takých, čo sa pýtajú, že počúvaj, ty keď zješ mozzarellu, tak potom čo robíš s tou guľou bielou? Keď vypiješ mozzarellu. Keď vypiješ mozzarellu, čo robíš s tou veľkou guľou? Ten je legendárny, no. Aj v avokáde, vieš, je taká gulička, to ja používam na hranie a s tým ostatným vy niečo robíte, alebo... Áno, ja tým mažem schody susedom. Juraj si s tým láme zuby. Hey. Jurko, a hlavu. Ale ty si chcel mať tých zubov viac asi, hej? Kvôli tomu si to podstúpil. Pôvodne som chcel mať viac, ale vyšlo iba takto, takže ja sa uspokojím. No, keď budem mať aspoň 3 na hryzenie, je to dobre. Ale rovnatka majú výhodu, lebo z obeda ušetríš aj na druhý deň na raňajky niečo. Tak, tak. Ako by si našiel?